Výnimočné inkognito dnes mám. Ja som si pri tej príležitosti dokonca obliekol, že pracovné oblečenie. Maroš oslavuje narodky napríklad. Hello, Kyle. Hello. O, ty hovoríš tak perfektne po anglicky. Po anglicky viem super. Toto je tajný host. Čiže by sme rovno dali tú Adelu hneď? Daj Adelu. Tak to bude najkrajší darček na rodinina. Osobne ti prišla za blahoželať. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.